Na poštvrtkovku, ale... No, tak ináč by sme nevyšli. Vieš, na zadok, keď súvaš, to je iné, dopredu, keď tlačí to auto. A máš zrazu pred okolku, je to v píči s tým ľahkým zadkom. Piča, ale hen tam tie one 40-50 cm koleje. Fú. Ja mám nevýhodu, že mám široké nášlapy a ostanem na nich ležať a sme v hajzli, vieš? No, hlavne máš dlhé auto. Vieš, tak nevadilo možno. To by to bolo za opravdu, keby nebol doškrakaný. To je cesta, myslíš? Vyzeralo tak. Asi v Dunaju.